Čaute, vítam vás pri novom videu. Tu na Vojtom sme si pre vás pripravili také malé inštruktážne video na cyklodoplnky, ktoré máme v predajni. Verím, že sa vám video bude páčiť a že sa pri ňom niečo naučíte. Takže prejdime k veci. Vojto, reálne, kúpil som si u nás bicykel a chcel by som nejaké cyklodoplnky. Čo mi vieš ponúknuť? Tak máme tu rôzne typy pump od rôznych výrobcov. Pumpy, ktoré sa dajú prichytiť priamo na ventil. Pumpy s hadičkou, to sú praktickejšie, lepšie. A pumpy obsahujú niektoré aj manometer, prakticky ukazovateľ tlaku. Od pump sa presunieme k tzv. Pohotovostnému balíčku, ktorý by mal obsahovať také základné veci, ako je páka na zhodenie plášťa, náhradnú dušu, súpravu na opravu duši a multikľúč samozrejme, ktorý je dobrý na nastavenie sedlovky, prípadne ak má bicykel pevnú os, tak viete s ním aj dobre zhodiť koleso a tento model je obohatený aj o nitovačku reťazí. Ďalším dôležitým prvkom je osvetlenie. Dôležitá otázka, ktorú vždy treba položiť zákazníkovi, aby sme ho nasmerovali k správnemu osvetleniu, je, či chce dobre vidieť alebo byť videný. Pokiaľ chce dobre vidieť z dôvodu, povedzme, že neskorších výjazdov alebo čo i len chodenia do práce, odporúčame napríklad tento silnejší komboset. Pokiaľ mu ide o to, aby bol videný, stačí mu takéto niečo, základné kombo svetiel takéhoto typu nabíjané obyčajnou batériou. Cyklistika je fyzicky náročný šport, pri ktorom treba doplňať tekutiny, preto tu máme tieto tri varianty. Napríklad tento klasický zaužívaný štandard pozostávajúci z košíka a fľaše. No, pre tých náročnejších je tu magnetický systém Fitlock, pohodlná manipulácia. A pre tých extrémne náročných najhodnejšie je veľkokapacitný hydrovak, prakticky od 1,5 litra. Takže verím, že sa vám video páčilo, že ste sa niečo naučili, že vám to niečo dalo a tu na Vojto si s tým dal kopec práce, tak dúfam, že ho nejak podporíte a my sa vidíme na predajniach a toto všetko si ešte niekoľkokrát prejdeme, aby ste vedeli, čo vlastne tí cyklisti chcú, čo potrebujú, aby mali vlastne všetko po ruke, keď to budú potrebovať. Takže čaute. Čaute.